Kráľ nebeský, utešiteľ duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobrá darca života, príď a prebývaj v nás, počína od každé poškodenia, spás zvrotí v naše duše. Sláva na vysostiach Bohu na zemi, pokoj v dobrej vôle. Sláva na vysostiach Bohu na zemi, pokoj v dobrej vôle. Pane, otvor moje pery, moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Sláva Isusu Christu. Sláva i veky. Prajem všetkým poženám dobré ráno mrazivé. Tento dnešný deň, kedy máme spomienku na okovy či reťaze svätého apoštola Petra. Budeme sa teda modliť k nemu, prihovárať sa a svätú liturgiu obetovať za zdravie a Božie poženanie Štefana. Myslíme aj našich zosnulých. Po svätej liturgii sa budeme modliť za nich aj panichidu. Spojme sa teraz a spoločne slávme. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za pokoj zhora, za spasu našej duši, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkev, za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú z vierou nábožnosťou, možnosťou a zbožou básňou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za vier kňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka, rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, za nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa Cyrila Bohumilého otca biskupa Milana, za synodných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za toto mesto, za všetky mesta, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme, za pokojné časy, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetu, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu všetkých svätých spomínajúc sami seba, druh druhá i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Tebe patrí všetka sláva, česť a poklona Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Dobroreč duša moja Pánovi a celé moje vnútro, Jeho menu svätému poženaný si Pane. Chváľ duša moja Pána, celý život chcem chváliť Pána, svojmu Bohu spievať, kým len budem žiť. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Jednorodený Synu i Božie Slovo, nesmrteľný a predsa si pre našu spásu prijal telo zo svätej Bohorodičky a vždy Panny Márie, a bez zmeny svojho božstva stal si sa človekom. Kríž si pretrpel, Kriste Bože, smrť si smrťou premohol, ako jeden vo svätej Trojici,
sláve rovný s Otcom i so Svätým Duchom, spas nás. Znova, znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Páne, zmiluj sa. Presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pánu i všetkých svätých spomínajúc sami seba, druh druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Páne. Lebo Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Páne, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blažení plačúci, lebo oni budú potešení. Blažení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blažení lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blažení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Blažení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blažení tí, čo šíria pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Blažení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blažení ste, keď vás budú pre mňa potupovať a prenasledovať a všetko zlé na vás nepravdivo hovoriť. Radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebi. Pre múdrosť stojme úctivo. Poďte, pokloňme sa, padnime pred Kristom. Spas nás, Synu Boží, obdivuhodný vo svojich svätých Tebe spievame. Aleluja. Rím si neopustila so svojimi pútami, až chrám si zavítal. Ako prvý apoštol, nimi si bol spútaný. Preto im so živou vierou úctu vzdávame a Teba prosíme. Prihovor sa u Boha svojimi modlitbami, aby nám udelil plnosť milosti. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, oslavujme veľkého apoštola Petra, prvého z učeníkov pravdy Božej. Jeho púta s úctou boskávajme, aby sme dosiahli odpustenie hriechov i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Ani hrob, ani smrť nezabránili Bohorodičke, aby sa za nás ustavične modlila. Stala sa našou pevnou nádejou, darca života ju viedol do večnej blaženosti, lebo v jej panenskom lone prijal telo. Lebo Ty si Svätý Bože náš a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Bože, Svätý silný,
Svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Vnímajme pokoj všetkým, premudrosť vnímajme. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas, o ich slova až po končiny sveta. A ich slova až po končiny sveta. Nebesia rozprávajú o sláve Boha a obloha hlása dielo jeho rúk. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas a ich slova až po končiny sveta. A ich slova až po končiny sveta. Premúdrosť. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Solunčanom. Vnímajme. Bratia, vyzývame vás, napomínajte neporiadných, posmeľujte malomyselných, ujímajte sa slabých, so všetkými majte trpezlivosť. Dajte si pozor, aby sa nik nikomu neodplácal zlým za zlé, ale vždy sa usilujte o dobro medzi sebou i voči všetkým. Ustavične sa radujte, bez prestania sa modlite, pri všetkom vzdávajte vďaky, lebo to je Božia vôľa v Kristovi Ježišovi pre vás. Ducha neuhášajte, proroctvami nepohrdajte, ale všetko skúmajte a čo je dobré, toho sa držte. Chráňte sa zla v akejkoľvek podobe. Sám Boh pokoja nech vás celých posvetí, aby sa zachoval váš duch nepoškvrnený a duša i telo bez úhony, keď príde náš Pán Ježiš Kristus. Pokoj s tebou, premudrosť vnímajme. Aleluja, aleluja, aleluja. Tvoje zázraky, Pane, oslavujú nebesia, tvoju vernosť, spoločenstvo svätých. Aleluja. Ktorý v zhromaždení budí strach, je veľký a hrozný voči všetkým, čo ho obklopujú. Aleluja, aleluja, aleluja. Premúdrosť, pozorne počúvajme sväté evanjelium, pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal, dávajte si pozor, keď sa tvoj brat prehreší, pokarhaj ho, ak sa obráti, odpusť mu. A keď sa aj 7 raz za deň prehreší proti tebe, a 7 raz sa vráti k tebe a povie, ľutujem, odpusť mu. Apoštoli povedali Pánovi, daj nám väčšiu vieru. Pán vravel, keby ste mali vieru ako horčičné zrnko a povedali by ste tejto moruši, vytrhni sa aj s koreňom a presaď sa do mora, poslúchla by vás. Kto z vás, čo máte sluhu, ktorý orie alebo pasie, povie mu, keď sa vráti z poľa, hneď zaujmi miesto pri stole, vari mu nepovie skôr, priprav mi večeru, opás sa a obsluhuj ma, kým sa nenajem a nenapijem, ty budeš jesť a piť až potom. Je azda povinný ďakovať sluhovi, že urobil, čo sa mu rozkázalo. Tak aj vy, keď urobíte všetko, čo sa vám prikázalo, povedzte, sme neužitoční sluhovia, urobili sme, čo sme boli povinní urobiť. Sláva tebe, Pane, sláva tebe.
milovaní bratia a sestry, prítomní tu v chráme i vás, ktorí nás sledujete z domu. Včera sme si povedali, aký postoj treba zaujať voči blížnemu, ak nejakým spôsobom vidíme, že nerobí niečo, čo sa nám nepáči, tak nie je na mieste ohováranie, posudzovanie, ale nejakým spôsobom sa aj toho treba chrániť. Dnes nás Božie slovo pozýva k tomu, aby sme si uvedomili skutočnosť alebo zajali postoj, keď vidíme, že niekto niečo má proti nám. A Božie slovo nám hovorí aj jasný postup, ako treba robiť, ak vidíme niekoho konať niečo zlé. Dávať si najprv pozor. Dávať pozor. Dávať pozor na čo? Na to, že zlo je okolo nás. Teda nebyť nikdy ľahostajný voči zlu, ktoré sa deje okolo nás. To je taký postoj tých rýb, ktoré poznáte, že iba mŕtve ryby plávajú dole prúdom. Iba zdravé hore. Ak si budem myslieť, že tento svet pôjde len tak, bez toho, že by som nič nerobil, áno, pôjde. Ale mŕtvymi rybami dolu vodou. To znamená, že všetko to zlo v tomto svete, hej, bude brať so sebou a mnohokrát zmetie aj nás. Ak budeme ľahostajní voči tomu, čo sa deje okolo nás. Čiže Božie slovo nás, Ježiš nás varuje, aby sme dávali na to pozor. Aby sme boli obozretní, aby sme si všímali, kto ako čo, hej, jak sa žije, hej, aké sú postoje v tomto svete. Teda všetko je o ľuďoch, lebo tento svet tvoríme my. Nie tento svet, iba. Hej, živa či neživa príroda. A druhá vec je, že to zlo mnohokrát vplýva aj na mňa. Čiže niekto nejakým spôsobom, hej, mi čo si vyčíta, hej, možno, že vidí nejaké chyby a tak ďalej. Čo máme robiť, ak vidíme, že ten druhý človek nekoná tak, ako by mal? Máme ho napomenúť. Ak vidím, že to je niečo zlé, nemám byť ľahostajný, ale mám ho napomenúť. To znamená priviesť človeka druhého k náprave. K zmene jeho zmýšľania, jeho života. Prečo? Lebo Boh nás pozýva do Božieho kráľovstva všetkých. Písmo hovorí, že Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení. To znamená aj tí, ktorí sú mŕtví duchovne, aj tí, ktorí sú ľahostajní, tí, ktorí jednoducho nemajú záujem o Božiu spasu. A Boh si chce použiť práve nás kresťanov, tie zdravé ryby, ktoré idú hore prúdom, aby strhli aj ostatných. No ale je tam ďalšia podmienka, že ten človek to má ľutovať. Ak tam je ľútosť, tak potom skutočne nastáva ten ďalší kruh a to je to odpustenie. Že Boh nás pozýva žiť v miery a v láske jeden voči druhému. Poznáme starý zákon, že oko za oko, zub za zub. Ježiš hovorí úplne čosi iné. Ty miluj svojho nepriateľa. Ty žehnaj tých, ktorí ti robia zle. Ty sa za nich modli. Práve tento spôsob, bratia a sestry, je cestou, ako upriamiť pozornosť aj mnohých ľudí tohto sveta, hej, na Krista, na cirkev. Aj keď možno sa nám zdá, že sme kdesi teraz tak mimo, hej, na úzadi, že tak nepotrebujeme cirkev, hej, nepotrebujeme teraz kňazov, stačí, keď budú sledovať, hej, nechcem povedať, že nemám byť poslušný, ale nesmeme sa s tým len tak uspokojiť aj do budúcna, že však toto nám bude stačiť. Nie. Cirkev je potrebná na to, aby mala živých členov, aby tento svet jednoducho obracala k lepšiemu. Tak ja vás pozývam opäť všetkých nás, aby sme prijímali život nielen tak, ako ide, a ja sa s tým budem stotožňovať, uspokojím sa, ale by sme vedeli aj objaviť zlo, napomenúť, odpustiť a prijať tú Božiu cestu. Amen.
Prosme všetci, z celej duša, z celej svojej mysle volajme. Páne, zmiluj sa. Páne a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Páne, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Pane, ty sám si povedal, prostia dostanete, spoliame sa na tvoju vernosť a dobrotu a prosíme ťa za tvojho služobníka Štefana. Štedro vyplň jeho prosby a naplň pokojom, zdravím a požehnaním aj ďalšie dni jeho života. Vypočuj nás a zmiluj sa. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Lekár, duši a tiel, s pokorným srdcom k tebe voláme a modlíme sa za tvojich služobníkov, všetkých chorých z našich rodín. Vo svojom milosrdenstve im odpúšť všetky vedomé i nevedomé previnenia a dožiť im stať z lôžka utrpenia. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Ešte sa modlíme k tebe, Pane Bože, a voláme, zmiluj sa nad svojimi služobníkmi Marcelou, Alžbetou, Jánom, Ľudmilou, Luciusom, Andrejom, Annou, Magdalénou a Michalom z ich rodinami. Obdaruj ich svojou milosťou a požehnaním. Odpusť im hriechy, udeľ zdravia, vypočuj ich prosby, prosíme ťa. Vypočuj nás a zmiluj sa. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Lebo ty si Boh, milostivý a láskavý k ľuďom a my ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Páne, zmiluj sa. Aby sme pod ustavičnou ochranou Tvojej moci vzdávali slávu Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. My cherubino tajomne predstavujeme a život udarnej Trojici Trojsvetu pieseň spievame. Odložme teraz všetky svetské starosti. Sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka, rímskeho pápeža, na nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, na nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa Cyrila i na nášho bohumilého otca biskupa Milana, na všetkých kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Veď máme prijať kráľa všetkých, ktorého anielské zbory neviditeľne nesú v sláve. Aleluja, aleluja, aleluja. Vykonajme našu modlitbu k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Za predložené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Štedrosťou tvojho jednorodeného syna, s ktorým si velebený spolu s tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen.
pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali. Otca i Syna i Svätého Ducha, Trojicu jednopodstatnú a nedeliteľnú. Dvere, premudrosť vnímajme. Verím v jedného Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla pravého Boha z Boha pravého, splodeného, niestvoreného, jednej podstaty s Otcom. Skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta, bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň vzdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Stojme dôstojne a v bázni, pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sveté vďaky vzdávanie. Milosť pokoja žertvu chváli. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi. Je dôstojné a správne kláňať sa Otcu i Synu i Svätému Duchu, Trojici jednopodstatnej a nedeliteľnej. Víťaznú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. Svätý, svätý, svätý Pán zástupov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Amen. Tvoje z tvojho tebe prinášame za všetkých a pre všetko. Ospevujeme ťa, zvelebujeme ťa, ďakujeme ti, Pane, a prosíme ťa, Bože náš, prosíme ťa, prosíme ťa, prosíme ťa,
Osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetu, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku a vždy Pannu Máriu. Dôstojné je velebiť teba, Bohorodička, vždy blažená, nepoškvrnená matka nášho Boha. Čestnejšia si ako cherubíni a neporovnateľne slávnejšia ako serafíni. Bez porušenia si porodila Bohoslovo, opravdivá Bohorodička, velebíme ťa. Predovšetkým sa, Pane, rozpomeň na nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka rímskeho pápeža, na nášho najosvetenejšieho arcibiskupa metropolitu Jána, na nášho najosvetenejšieho arcibiskupa Cyrila i na nášho bohumilého otca biskupa Milana a zachovaj ich pre svoje sväté cirkvi v pokoji plnom zdraví statočných. Nech po mnohé dni života správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. I na všetkých. A dožiť nám jednými ústami a jedným srdcom oslavať a ospevať Tvoje znešené a veľkolepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Milosť veľkého Boha, Spasiteľa nášho Ježiša Krista, nech je s vami všetkými. I s Tvojim duchom. Pri spomienke všetkých svätých znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené a posvetené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Nech ich náš milujúci Boh príjme na svoj svätý nebeský a znešený žertveník ako ľúbeznú duchovnú vôňu. A nech nám zošle svoju milosť a dar Svätého Ducha, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Páne, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Celý deň prežitý v dokonalosti svetosti pokoja bez hriechu, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aniela pokoja, verného sprievodcu, chráncu našej duše i tela, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnení, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Dobro a úžitok pre naše duše a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Pokojné, kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahambenia, dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Vyprosiac jednotu vo viere a spoločenstvo Svätého Ducha, sami seba, druh druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. A dovoľ nám vládca s dôverou a bez strachu z odsúdenia vzývať Teba, nebeského Boha Otca, a povedať. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého.
Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. I Tvojmu duchu. Skloňte si hlavy pred Pánom. Pred Tebou, Pánie. Milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Bože, buď milostivý a riešne. Vnímajme svete svetým. Jediný je On, Ježiš Kristus, na slávu Boha Otca. Amen. Verím, Pane, a vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešnikov, a ja som prvý z nich. Prijmi ma dnes, Boží Synu, za spoločníka na svojej tajomnej večeri, veď ja nezradím tajomstvo Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám bosk, ako ju dáš, ale ako zločinec sa Ti vyznávam. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Bože, očisť moje hriechy a zmiluj sa nado mnou. Mnohoráz som zhrešil, Pane, odpusť mi. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas a ich slová až po končiny sveta. Aleluja, aleluja, aleluja. S Božou bázňou a s vierou pristúpte. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, Boh je Pán a zjavil sa nám. Spás, Bože, svoj ľud a požehnaj svoje dedičstvo. Videli sme pravé svetlo, prijali sme nebeského ducha. Našli sme pravú vieru, kláňame sa nedeliteľnej trojici, lebo ona nás spasila. Teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech sa naplňa ústa naše Tvojou chválou, Pane, aby sme ospevovali Tvoju slávu, lebo si nás uznal za hodných prijať Tvoje sväté božské nesmrtelné.
smrteľné a životodarné tajomstva. Zachovaj nás, Bože, vo svojej svetosti, aby sme sa po všetky dni učili Tvojej pravde. Aleluja, aleluja, aleluja. Keď sme prijali Božie sväté, prečisté, nesmrteľné, nebeské, životodárne a úžasné Kristove tajomstva, dôstojne vďačne vzývajme Pána. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Vyprosiaci celý deň, prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoja bez hriechu, sami seba, druh druhá i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Veď Ty si naše posvetenie a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. V pokoji sa rozíďme. V mene Pánovom. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane, Ty žehnáš tým, čo Ti dobrorečia, posvecuješ tých, čo dúfajú v Teba. Spas svoj ľud a žehnaj svoje dedičstvo. Ochraňuj plnosť Tvojej cirkvi, posvecuj tých, čo milujú krásu Tvojho domu. Osláv ich svojou božskou mocou a neopúšťaj nás, v Teba dúfajúcich, daruj pokoj svetu, svojim cirkvám, kňazom, našim svetským predstaveným i všetkému svojmu ľudu. Veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od Teba, Otca svetiel. Tebe zdávame slávu, vďaku a poklonu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech je požehnané Pánovo meno, o teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno, o teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno, o teraz až na veky. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, požehnaj. Kristus náš pravý Boh, na prosby svojej prečistej matky, mocou úctyhodného a životodárneho kríža, pod ochranou čestných nebeských bestelesných mocností, síhodného a slávneho prorka predkotcu a krstiteľa Jána, svätých slávnych a všechválnych apoštolov, nášho otca svätého arcibiskupa Mikuláša, litvínsko-mirského divotvorcu, svätých slávnych mučeníkov víťazných v dobrom boji, našich prepodobných a bohonosných otcov, ako aj nášho otca svätého Jána Zlatústeho, konštantinopolského arcibiskupa, svätých a spravodlivých pánových predkov Joachima Anny, blažených hieromučeníkov Pavla Petra, prešovského biskupa Metoda Michalovského protoigumena, svätého a všechválneho apoštola Petra, ktorého poklonu k jeho úctyhodným reťaziam neslávime, a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Pane, svojmu služobníkovi Štefánovi mnoho rokov, šťastných rokov, nech sa náš Pán daruje vám pokoj, zdravie, požehnanie. Nech sa náš Pán daruje.
Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky, na veky vekov, amen. Presvätá Trojica, zmiluj sa nad nami. Pane, očisť nás od našich hriechov. Vládca, odpusť nám naše neprávosti. Svätý, príď a uzdrav naše slabosti pre svoje meno. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky, na veky vekov, amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. S dušami zosrulých spravodlivých, duše svojich služobníkov spasiteľu pokoj, zachovaj ich v blaženom živote, ktorý je v Tebe láskavý, Pane. V mieste Tvojho pokoja, Pane, kde našli spočinutie všetci Tvoji svätí, obdaruj pokojom duše svojich služobníkov, lebo si jediný, ktorý nás miluješ. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ty si Boh, čo zostúpil do podsvetia a okovy spútaných si rozlámal. Ty sám duše svojich služobníkov obdaruj pokojom i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Jediná čistá, nepoškvrnená Panna, ktorá si bez temena Boha porodila, pros ho za spásu duši zosnulých. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duší zosnutých Božích služobníkov Márie Pavla, Tatiany Pavla, Márie, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duší zosnutých Božích služobníkov Juraja, Márie, Michala a Anny, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duší zosnutých Božích služobníkov Ladislava, Alžbety a Ladislava, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duší zosnutých Božích služobníkov Juraja, Zuzany, Reholnej sestry Teodózie, Juraja, Mírny, Juraja a Anny, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa.
sa aj za pokoj duši zosnulých Božích služobníkov z rodiny Dvorščákovej, Pigulovej a Myšenkovej a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duši zosnutých Božích služobníkov Mojmíra Rastislava Pribinu, Svetopulka Koceľu, kňaza Slavomíra a ostatných členov rodiny a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duši zosnulých Božích služobníkov Milana, Jozefa, Jozefa, Jána, všetkých, čo zomreli na ulici, za posledný týždeň opustení sami kvôli covidu, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duši zosnulých Božích služobníkov Jozefa, Anny, Márie, Márie, Anny a Jonáša, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duši zosnutých Božích služobníkov Vincenta, Jána, Vincenta, Michala, Márie, Štefana, Ľuboslava, Marty a Ondreja, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duši zosnutých Božích služobníkov, kňazov Michala, Michala, Františka, Jána, Antona, Michala, Jozefa, Andreja, Jozefa, Štefana, Juraja, Andreja, Jána a Štefana, a za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Modlíme sa aj za pokoj duše zosnutého Božieho služobníka Michala a za odpustenie všetkých jeho vedomých i nevedomých prehrešení. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Nech Pán Boh privedie ich duše tam, kde spravodliví odpočívajú. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Božie milosrdenstvo, nebeské kráľovstvo, odpustenie ich hriechov od Krista, nesmrteľného kráľa nášho Boha, prosme. Daruj nám, Pane. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Bože duchovného i telesného tvorstva, Ty si premohol smrť, zvíťazil si nad zlým duchom a Tvojmu svetu si daroval život. Ty sám, Pane, obdaruj pokojom duše Tvojich zosnutých služobníkov, ktorých sme spomínali na mieste svetla blaženosti a pokoja, kde nie to bolesti zármutku ani stonania. Bože, odpustím všetky hriechy spáchané myšlienkami, slovami a skutkami, lebo Ty si dobrý a láskavý k ľuďom. Veď nie to človeka, ktorý by počas života nezrešil, len Ty jediný si bez hriechu, Tvoja spravodlivosť je spravodlivosť na veky a Tvoje slovo je pravda. Lebo Ty si skriesenie a život i pokoj Tvojich zosnutých služobníkov, ktorých sme spomínali, Kriste Bože náš. A my Ti vzdávame slávu spolu s Otcom, ktorý nemá počiatku, s Tvojim presvetým dobrým a životárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, požehnaj. Kristus, ktorý vládne nad živými i mŕtvymi, náš pravý Boh, na prosby svojej prečistej Matky, svätých slávnych a všech chválnych apoštolov,
našich prepodobných a bohonosných otcov i všetkých svätých, nech duše svojich služobníkov, ktorých sme spomínali, ktorí od nás odišli, umiestni v príbytkoch spravodlivých, v Abrahámovom lone im udeli pokoj a pripočíta ich spravodlivým. Nech sa aj nad nami smiluje, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Blaženom zosnutí večný pokoj daruj, Pane, tvojim vždy spomínaným služobníkom, za ktorých sme sa modlili, a zachovaj im večnú pamiatku. Večná pamiatka, večná pamiatka, večná im pamiatka. Blážený pokoj, večná pamiatka, večná im pamiatka. Milosrdia dverí, milosrdia dverí, otverzi nám, milosrdia dverí. Otverzi nám,